Používate ešte starý mobilný telefón, ktorý nedokáže držať krok s dnešnými aplikáciami a funkciami? Alebo by ste radšej sledovali filmy na zastaranom televízore namiesto moderného vysokokvalitného displeja? Prečo by ste teda svojim zubom nedopriali najmodernejšiu starostlivosť, akú dnešné technológie ponúkajú? Každý si zaslúži pohodlie a kvalitu, ktorú prinášajú inovatívne a spoľahlivé zubné postupy. Na našej klinike používame najnovšie prístroje a technológie pre presnú diagnostiku a šetrné ošetrenie. Sme vybavení intraorálnym skenerom na digitálny odtlačok, ktorý zabezpečuje maximálnu presnosť pri každom zákroku. Využívame aj 3D tlačiareň na vytváranie presných modelov pre rôzne zákroky, čo zaručuje rýchlosť a efektivitu ošetrenia. Naša intraorálna röntgenová technológia poskytuje detailné zobrazenia bez zbytočnej radiačnej záťaže. Ak hľadáte najvyššiu úroveň starostlivosti založenú na moderných technológiách, sme tu pre vás. Objavte rozdiel, ktorý môže priniesť pokroková starostlivosť pre váš úsmev a zdravie zubov.